Vítam vás pri ďalšom videu a tentokrát sa pozrieme na pamäťové karty. Ako môžete vidieť na našom stolíku, je ich niekoľko. Sú tu nejaké SDčky, nejaké kompakt flashky, nejaké micro SDčky a ešte existuje ďalších 1500 rôznych. A samozrejme, aby sme sa v tom ešte ľahšie stratili, tak sú rôzne značky, rôzne kapacity, rôzne rýchlosti a tak ďalej. Poďme sa teda pozrieť na to, čo naozaj potrebujete vedieť. A to je predovšetkým to, aká karta patrí do vašeho fotoaparátu. V momente, ako si otvoríte slot vášho fotoaparátu, tak tu zbadáte, aká karta vám sem ide. Toto je 1D, takže má dva sloty. Môžete tam dať zároveň SD a zároveň kompakt flashku. Pokiaľ úplne presne neviete, aká tam pasuje, tak veľmi jednoducho nájdete to v špecifikácii. Keď už vieme, aká karta nám pasuje do našeho fotoaparátu, tak si môžeme vybrať tú, ktorú tam potrebujeme. Ako vidíte, sú tu Transcend, SanDisk, Lexar, Kingston, Toshiba. Tých značiek je naozaj veľa. Osobne vám odporúčam vyhnúť sa lacným značkám a naozaj ostať pri tých značkových. To znamená SanDisk, Lexar, Transcend a v najhoršom prípade Kingston. Ostatné značky už nemusia dosahovať takú stabilitu, ako potrebujete, a prídete o to najcennejšie. A to sú práve vaše odfotené zábery. Keď už sme sa teda zvolili jednu z týchto 4 najsilnejších značiek, ktoré majú kvalitné výstupné testy, tak si poďme pozrieť na tie parametre. Každá karta má nejakú kapacitu. Či už je to 128 GB, 32 GB, 16 GB alebo podobne. Je to už iba na vás, akú veľkosť si zvolíte. Ja osobne sa snažím vyhýbať tým úplne najväčším veľkostiam, to znamená najmodernejším kartám. Predsa len sú to moje zábery, o ktoré by som veľmi nerad prišiel a tak snažím sa držať, že najnovšia veľkosť delená 4. To znamená, teraz dokážete zohnať 256 GB karty, takže ja používam 32 GB. Keď už máme zistenú, aký typ karty nám ide dovnútra, to znamená Compact Flash alebo SD, tak máme teda veľkosť, ktorú sme si vybrali podľa toho, ako chcete. Samozrejme, čím väčšia karta, tým viacej záberov tam zmestíte. Tak nám ešte ostávajú posledné parametre. A to sú tie najdôležitejšie. Keď sa môžeme detailnejšie pozrieť, tak vidíte, že každá karta tu má zapísaný nejaký zápis. Tu nám máme 160 MB za sekundu, tu nám máme 300 krát, tu nám máme nejaký SD, HC, klas 10, UH3. Znamená to, ako rýchlo dokážete z vašej karty čítať a ako rýchlo zapisovať. Predstavte si, že fotíte, dáte 10 záberov za sebou a musíte čakať, kým sa vám to zapíše. Je to práve o tom, že máte kartu, ktorá je pomalá a zapisovanie nestíha. Takže keď sa pozrieme na ľubovoľnú kartu dozadu, alebo niekde je to napísané vždycky, tu nám máte speed up to 120 MB za sekundu, alebo aj 800X. Toto X na Compact Flashoch označuje určitú mierku a koľkokrát je rýchlejšie od tohto. To znamená 800 krát, neznamená presne 120 MB za sekundu zápis, ale bohužiaľ 128 MB za sekundu čítanie. A pre vás je dôležitý práve ten zápis. Takže vždycky si to detailne preštudujte, kde a ako to je. Kvalitní výrobcovia to vždycky uvádzajú. Môžeme si zobrať krásny príklad. Tu nám máme Lexar 633 krát. Zápis, tu majú napísané 95 MB za sekundu. Keď to ale otočíte, tak vidíte, že je tu zápis je 90, teda čítanie je 95 MB za sekundu, ale zápis je iba 40 MB za sekundu. To znamená, síce fotky sa vám rýchlo stiahnu do počítača, rýchlo ich môžete pozerať na zadnom displeji, ale veľmi pomaly sa zapisujú. Úplne najideálnejšie je, keď to vaša karta má pomerne vyvážené. Napríklad, keď sa detailnejšie pozrieme na túto Kingstonku, tak môžeme vidieť, že tu máme 90 MB za sekundu zápis a 80 MB za sekundu zápis. Takže pomerne vyvážená karta, ktorá vám naozaj bude bez problémov pracovať. Podľa tohto si teda musíte vybrať svoju kartu. Čím väčšie máte vaše RAWy alebo JPEGy, to znamená čím viacej megapixelov má váš fotoaparát a čím rýchlejšie sériové snímanie má, tým aj rýchlejšiu kartu potrebujete. Dneska už je taký ten štandard, že naozaj kvalitná karta by mala mať aspoň zápis 80 MB za sekundu. Inými slovami, označenie VIX, aby tu bolo minimálne 600, ideálne 1000.
Alebo pokiaľ používate SD karty, tak tu máte je tam taká malá striežka, obrátená ako keby účko a tam by mala byť napísaná aspoň 3. To znamená, je to podpora UH3, nemáte zápis teda 80 MB za sekundu. Pomalšie karty už naozaj dneska sa už nepoužívajú a naozaj by som sa snažil nájsť karty, ktoré sú rýchle. Keď už máme toto vyriešené, tak sa ešte poďme pozrieť na jednu zásadnú vec a to sú microSD karty. To sú karty, ktorých ste zvyknutí zo svojich mobilných telefónov či tabletov a podobne. Vidíte, že tu máte maličkú kartičku, ktoré už môžu byť aj veľkokapacitné a máte tu adapter. Všetci hovoria, že to môžete vložiť dnu a vložiť do fotoaparátu. Čo však málo ľudí vie, že vám stačí, aby sa tá karta vysunula o naozaj maličký kúsok a už sa vám prerušia kontakty a nebude to zapisovať. Ale fotoaparát bude vám ďalej indikovať, že karta je vo vnútri, lebo on číta tieto konektory. Takže microSD-čkovým kartám naozaj by som sa vo fotografii vyhol a nechal ich iba tak do telefónu alebo do vašej GoPročky. Ja osobne používam vždycky 2 karty. Keďže mám fotoaparát, ktorý má 2 sloty, teda umožňuje mi, aby som tam mal 2 karty zároveň, tak používam jednu SD-čku a jednu kompakt flešku. Keďže sa bojím, aby som náhodou o svoje zábery neprišiel, tak vždycky dávam simultánny zápis. To znamená, na obidve karty sa mi ukladajú tie isté fotky. Vďaka tomu, keď náhodou jedna karta zblbne, alebo sa niečo náhodou stane, tak vždycky to dokážem zobrať z tej druhej. Ďalšia dôležitá vec, keď používate karty, je formatovanie. Karta sa nikdy neformatuje v počítači, ale formatujete ju až vo fotoaparáte. Je to preto, že každý fotoaparát má nejaké svoje interné systémovanie a je jednoduchšie uľahčiť to tomu fotoaparátu a jednoducho to vyformatovať tu na. Je to tak, že jednoducho zapnete fotoaparát, idete do menučka, nájdete si formát, zvolíte kartu a dáte formatovať. Canony ešte umožňujú tzv. Nízkolevelové formatovanie. Je to o tom, že je to ako keby iba celé vymažete. Takže tomuto sa tiež snažte vyhnúť. Klasické formatovanie trvá trošičku dlhšie, ale máte 100% istotu, že tá karta bude dokonale komunikovať s vašim fotoaparátom. Takže vždycky kartu stiahneme v počítači, následne ak ju dáte do foťaku, jednoducho vyformátujete a vidíte, že za pár sekúnd je karta pripravená na to, aby som mohol bez problémov fotiť. Keď už sa rozprávame o tom, že by sme náhodou mohli stratiť dáta, samozrejme, stáva sa to. Karta jednoducho môže selhať a to nie len pri fotoaparáte, ale najčastejšie sa vám pokazí, keď ju prenášate. Ako si môžete všimnúť, všetky moje karty sa nachádzajú v maličkých plastových obaloch. A taktiež to máte aj od výrobcu. Tak jednoducho rozpoznáte kvalitného výrobcu od toho lacného. Každá kvalitná karta, ako môžete vidieť, sa nachádza v plastovom obale a tie lacnejšie vám dodajú len tak. Takže to je základné pravidlo, ako to rozpoznať. Je to presne o tom, že tu vidíte, že tu máte kontakty. Kebyže tú kartu mám len tak voľne, tak tie kontakty môžem takto chytiť rukou, naniesť trošku nejakého mazu z mojej ruky alebo nejaké nečistoty a môže sa to veľmi jednoducho vyskratovať. Takto ako náhle je v tomto maličkom plastovom obale, tak už je minimálne trošku viacej chránená. To však nestačí a preto výrobcovia vyrábajú ešte aj ďalšie obaly. Či už je to Lovepro, ktoré to automaticky dodáva k všetkým svojim batohom, kde si môžete karty krásne naukladať do stredu. Ako vidíte, karty, ktoré sú v obale, zaberajú si trošku viacej miesta ako tie bez neho, ale tu nás sa môže ostať nejaká špinka a do týchto konektorov sa mi to veľmi ľahko dostane. A z CF karty, keďže je tam tých konektorov 32 a sú naozaj maličké, to už nikdy nevyčistíte. Takže určite používať v malom ochrannom obale a ešte dávať do ďalšieho obalu. Pokiaľ ste extrémisti a chcete si naozaj svoje karty chrániť, tak sa ešte vyrábajú vodeodolné púzdra. Je to taká malá plastová krabička, ktorá má tesnenie. Jednoducho karty vložíte dovnútra a zavrete to. Bohužiaľ, nedáte ich tam s tým plastovým obalom, ale musíte ich dať samostatne. Ale určite, keď idete napríklad kajakovať alebo plánujete ísť niekde fotiť, kde bude pršať alebo sneh, tak je to určite bezpečnejšie ochránené ako v tomto malom plastovom bole a ešte následne v tomto púzdierku. Takže určite do vašej výbavy by som odporúčal aj jeden takýto obal, ktorý je vodotesný. Keď už teda vieme, ako si to ochrániť,
A ako na to dávať pozor? Ešte je tu posledná vec. A to je sťahovanie vašich fotografií. Každý fotoaparát má z boku konektor. Máte tu USBčko, alebo v množších fotoaparátoch už je USB 3. Je to na to, že by ste si tady mali sťahovať fotografie. Samozrejme, je to cez ďalšie zariadenie, ktoré má v sebe elektroniku. Takže je tam pravdepodobnosť, že vám to môže trošku padnúť. Osobne preto používam vždycky čítačky kariet. Kartu vyťahnem z fotoaparátu, odložím do púzdra a doma ju pripojím cez čítačku kariet. Tým, že sa začali vyrábať teraz trošku väčšie karty, to znamená 128 GB, 250 GB, dokonca už som našiel aj terové karty, tak samozrejme sa tomu museli prispôsobiť aj čítačky. Pokiaľ máte doma ešte staršiu čítačku a používate kartu, ktorá má viac ako 16 GB, to znamená 32 GB a viacej, tak už potrebujete aj novú čítačku. Je to preto, že čítačka s tou kartou vie komunikovať a už trošku majú iné kodovanie. Veľmi jednoducho to rozpoznáte, nové čítačky už všetky sú USB 3.0. Buď to zistíte tu na, že vzadu máte konektor, ktorý vyzerá kábel potom takto. To znamená, je to zároveň taký spláštené mikro USBčko a ešte niečo k tomu navyše. Alebo z druhej strany všetky USB 3 sú modré. Vďaka tomu si dokážete zabezpečiť, že dokážete náplno aj rýchlo stiahnuť vašu kartu. To znamená, keď máme čítanie 128 MB za sekundu, alebo tu máme dokonca 160, tak to dokážeme naozaj veľmi rýchlo stiahnuť. A druhá vec, už sa nemusíte trápiť s tým, že máte niekoľko kariet. Väčšina kvalitných čítačiek je multislotová, to znamená, viete sem dať kompakt flešku, SDčku, microSDčku, alebo MS, alebo MS Duo. Vďaka tomuto vám stačí jedna čítačka a všetky vaše karty si môžete stiahnuť. Dúfam, že vám toto krátke video pomohlo a dokážete si naozaj zhodnotiť kvalitnú kartu. Určite sa teda vyhýbajte lacným značkám a naozaj si priplaťte za kvalitné značky a predovšetkým ich kupujte od autorizovaných dílerov. Predsa len ľubovoľnú kartu môžem chytiť a vytlačiť si takýto štítok a nalepiť ho. A to sa nestalo na internete prvýkrát. Takže odporúčam navštíviť naozaj kvalitné obchody, ktoré sú autorizované a máte istotu, že vaše karty budú bezproblémové. Keď už sme sa rozprávali o tej bezpečnosti, tak na záver ešte jedna rada. Keď sa pozrieme detálnejšie napríklad na Lexar alebo na SanDisk, tak automaticky tu máte napísané Free Image Recovery Software. Je to o tom, že keď náhodou vám tá karta padne, tak ju cez čítačku pripojíte do počítača a tento software ju dokáže obnoviť. Ale pevne dúfam, že toto sa vám nikdy nestane, lebo je to naozaj nepríjemné. Dúfam, že som vám trošku pomohol zorientovať sa v problematike pamäťových kariet a vidíme sa pri ďalšom videu.